Vážení prítomní, drahí spoluobčania, milí bratia a sestry, vítame vás na tejto ekumenickej pobožnosti, ktorá sa koná pri príležitosti 590. výročia prvej písomnej zmienky o tejto obci. Túto ekumenickú pobožnosť budeme sláviť podľa poriadku, podľa programu, ako máte uvedený. Začneme teda spoločne piesňou 374. Pán Boh nech je s nami, nech nás aj v tejto chvíli požehná. Keď zasvitnú ranné zore, Tebe spieva zem i more, všetko živé vzdáva chválu Tebe, Pane, veľký kráľu. A človek, čo každodenne toľké dary príjme cenné, ten by azda zabudnúť mal, Tebe sláva by nespieval. Sotva oči pretrieť stačí, už ti srdcom vrúcne vďačím za všetko, čo dávaš, Pane. Sláviť ťa chcem neprestajne. Koľký smrti snom zaspali, čo na lôžko sa pobrali. My sme sa však prebudili a my sme ťa velebili. Modlíme sa. Pane Ježišu, ktorý si sa modlil, aby sme boli jedno, prosíme ťa za jednotu kresťanov, tak ako Ty chceš a skrze prostriedky, ktoré Ty chceš. Nech nám Tvoj duch dá prežívať utrpenie z rozdelenia, vidieť naše hriechy a dôverovať v nádeji, ktorá je nad všetko očakávanie. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Slovo Božie budeme čítať z listu apoštola Pavla Efeským zo 4. kapitoly. Napomínam vás teda ja, väzeň v Pánovi. Žite tak, ako je hodné povolania, ktorým ste boli povolaní. Vo všetkej pokore, nežnosti a trpezlivosti. Znášajte sa navzájom v láske a usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden duch, ako ste aj boli povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden Pán, jedna viera, jeden krst, jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Celé moje vnútro jeho menu sväté.
Dnešné sveté evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Lukáš v 10. kapitole. A hľa, vstal zákonník a aby ho pokúšal, povedal: Majstre, čo konať, aby som dedične obdržal večný život? Odpovedal mu: Čo je napísané v zákone, čo tam čítáš? On odvetil: Milovať budeš Pána svojho Boha z celého srdca, z celej duše, z celej sily a z celej mysle a svojho blížneho ako seba samého. Riekol mu teda: Správne si odpovedal, to čiň a budeš žiť. Ale on sa chcel ospravedlniť a spýtal sa Ježiša: A kto mi je blížny? Ježiš znovu riekol: Išiel jeden človek z Jeruzalema dolu do Jericha a padol lotrom do rúk. Tí ho ozbíjali, doráňali, zanechali polomrtvého a odišli. Náhodou išiel tou cestou kňaz a keď ho videl, obišiel ho. Podobne i Levíta, keď prišiel na to miesto a videl ho, obišiel ho. Prišiel však k nemu pocestný Samaritán a vidiac ho, zľutoval sa nad ním. Pristúpil k nemu, obviazal mu rany, nalial do nich olej a víno, vyložil ho na svoje hoviatko, zaniesol do hostinca a opatroval ho. Potom na druhý deň vybral 2 denáre, dal hostinskému a povedal: Opatruj ho, a ak by si viac vynaložil na neho, zaplatím ti, až sa vrátim. Čo myslíš, kto z tých 3 bol blížny tomu, ktorý padol lotrom do rúk? A on odpovedal: Ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. Ježiš mu povedal: Choď a rob podobne. Chvála tebe, Hospodine. Milovaný brat v Kristovej službe, drahí bratia a sestry, je darom veľkej dobroty, že sme sa tu dnes všetci mohli stretnúť, prejaviť svoju jednotu. Pretože môže sa nám tak zdať, že my aj tu v tomto našom malom kozelníku, ako by sme tie svoje životy, tie duchovné životy prežívali
tak jeden vedľa druhého, možno tak súbežne. A málo kedy si, bratia a sestry, uvedomíme ten dar jednoty, ktorý máme prežívať v Ježišovi Kristovi. A toto je práve tá chvíľa. Dnešný deň, ktorý nám Boh aj v tomto počasí doprial, aby sme sa tu na tomto mieste stretli, aby sme ho chválili. Aby sme mu ďakovali za jeho dobrodenia, za jeho milosti, za to, že máme jeden druhého. V dnešnom čítaní z listu svätého Pavla Efezanom, v dnešnej epištole, Pavol vyzýva všetkých veriacich v Krista, aby žili v jednote. Hovorí, ja som väzeň v Pánovi. Prežíva v živote tú najťažšiu chvíľu, kedy je človek vo väzení za to, čo žije, za to, čo prežíva, a to nie je ľahké. A vtedy si Pavol uvedomuje, že tú jednotu a tú silu, ktorú my máme žiť, bratia a sestry, a pýtať sa, kde ju mám vziať, je práve v tej jednote. Nie v rozdelení. Nemôžeme ísť, bratia a sestry, každý iným smerom, pretože máme jeden cieľ. A tým našim cieľom je nebo. Život s Bohom v jeho nekonečnej blízkosti, prítomnosti a v jeho láske. A preto, bratia a sestry, my musíme ísť jedným smerom, jednou cestou, ktorá nás vedie. A tak málo si to veľakrát uvedomujeme. Pretože Ježiš, keď pri svojom na nebo vstúpení odišiel z tohto sveta, povedal nám, ja budem s vami po všetky dni až do skončenia sveta. A za to obdobie tých 2000 rokov, kedy sa už evanjelium Ježiša Krista hlása na tejto zemi, sme urobili množstvo chýb z vlastnej pýchy. Z vlastného možno presvedčenia, alebo ja to robím lepšie, alebo mali by sme to robiť tak a tak. A vtedy, keď bratia a sestry sa od nás bude vytrácať Boží duch a jeho láska a jeho skutočné slovo, vtedy bude medzi nami rozdelenia. Vtedy pôjdeme každý iným smerom a budeme sa oslabovať. A to je, bratia a sestry, v dnešnej dobe a zdá tým najväčším nebezpečenstvom pre nás všetkých kresťanov. Pretože keď nosíme Kristovo meno, keď nosíme jeho život a máme sa snažiť, aby náš život bol jeho životom v tomto svete, tak musíme byť jednotní. O to nás prosí svätý Pavol. O to nás prosí sám Ježiš. Ja som s vami po všetky dni a budem vám pomáhať. Vidíme, bratia a sestry, že aj v dnešnej dobe prežívame obrovské útoky na našu vieru, na naše kresťanstvo, na našu odovzdanosť Ježišovi Kristovi, na prirodzený Boží zákon, ktorý začali ľudia potierať. Ako sa my, bratia a sestry, máme postaviť proti tejto presile, ktorá ovláda médiá, ktorá ovláda televízie, rozhlas, tlač? Ako sa my, bratia a sestry, k tomu postavíme? Spoločnou modlitbou. Spoločnými stretnutiami, aké je práve toto dnešné. A ja z celého srdca Bohu ďakujem, že nám to doprial. Aby sme sa tu všetci stretli, aby sme sa videli, aby sme sa spoznali. Aby sme túto lásku spoločne mohli prežívať. Pretože Ježiš nemal iný plán, iba taký, aký mal. Aby nám odovzdal to, čo prijal od svojho Otca. A nepovedal, ja tu budem s vami v tej svojej telesnej podobe stále. Ale budete tu vy. Budete tu vy a vám zverujem to posolstvo, evanjelium, môj život, aby ste ho rozširovali ďalej. To je, bratia a sestry, naša spoločná úloha. To je naše spoločné snaženie. To je náš spoločný cieľ, za ktorý sme sa sem dnes prišli modliť, za ktorý sa máme modliť neustále. Tá jednota medzi nami bude tou silou, bude tým najlepším takým duchovným útokom proti všetkému zlu, ktoré sa obracia proti nám. Aby nás Ježišova milosť a jeho láska sprevádzali počas celého nášho života. K tomu nech nám Boh pomáha. Amen. Drahí bratia a sestry, je pre mňa veľkou radosťou vidieť vás všetkých kozelníčanov, teraz pohromade aj hostí, ktorí prišli na túto slávnosť. Keď prichádzam na služby Božie do tejto obce, tak sa stretávam len s jednou časťou obyvateľov tejto obce a teraz sme tu všetci. A to je veľká radosť pre mňa.
A brat farár sa zamýšľal teraz nad textom, ktorý sme čítali z listu apoštola Pavla Efeským. A ja by som rád ešte k tomu pridal pár slov, k tomu textu, ten druhý, ktorý sme počuli, Evangelium. Bol to príbeh o milosrdnom Samaritánovi. A myslím si, že aj tento príbeh nám má čo povedať všetkým, ktorí sme tu zhromaždení. Všetci veľmi dobre poznáme tento príbeh o milosrdnom Samaritánovi. X-krát sme ho počuli. A predsa stále nám má čo povedať. Aj dnes pri tejto obecnej slávnosti. Hovorí o niečom, čo by určite medzi nami nemalo chýbať. Hovorí o milosrdenstve, ktoré si máme navzájom prejavovať. V prečítanom evanjeliu vystupujú 4 postavy. Zranený pocestný, kňaz, levíta a Samaritán. Pri výklade tohto príbehu sa lupiči nezvyknú veľmi spomínať. Tí totiž zdrhli hneď na začiatku. Podstatný je postoj 3 mužov, ktorí uvideli zraneného. Pozrime sa teraz bližšie na týchto pánov a na ich postoj. Prvou postavou je kňaz. Videl zraneného a obišiel ho. Mal k tomu svoj dôvod. Možno práve vystupoval z Jericha hore do Jeruzalema a nechcel sa znečistiť. Veď čo ak je ten chlap na ceste mŕtvy, alebo mu zomrie v rukách a kulticky sa pritom znečistí? Nie, to si z profesionálneho hľadiska nemôže dovoliť. Napokon určite je ten chlap mŕtvy. Áno, je mŕtvy, veď sa nehýbe. Škoda sa zastavovať. A potom lupiči môžu byť na blízku. Preto zraneného radšej rýchle obišiel. V Jerichu vraj v tom čase bývalo dosť kňazov. Za prácou pravidelne cestovali hore do Jeruzalema. Premýšľam, ako by tento príbeh vyzeral, keby sa odohral v súčasnosti a tu v našom prostredí. Vzdialenosť medzi Jerichom a Jeruzalémom je 27 kilometrov, čo je asi ako medzi Zvolenom a Banskou Štiavnicou. Kňaz by dnes nešiel peši, ale išiel by autom. Určite by to bol nejaký evanjelický farár. Vracal by sa neskoro večer, možno z pastorálnej konferencie. A tuhla niekde na polceste, niekde pri kozelníku, by zazrel odstavené auto a pri ňom chlapa ležiaceho v kaluži krvi. Spomalil by, potom zastal, reflektory by osvecovali zraneného. Čo teraz robiť? Nikde nikoho. Má vystúpiť do tmy? Má sa do toho starať? Nie, nemôže predsa do všetkého strkať nos. A potom doma ho už čaká rodina. Zajtra ráno má kázať v kostole. Nemôže sa zdržiavať. A tak dupol na plyn a odišiel. Druhým z príbehu, ktorý videl zraneného a obišiel ho, bol levíta. Bol to chrámový služobník. Aj ten mal dôvod, tak ako kňaz, podobne sa zachovať. Mal formálnu povinnosť nedotýkať sa nikoho a ničoho, čo by ho mohlo kulticky znečistiť. Veľmi sa ponáhľal. Možno to bol chrámový hudobník a bez neho nemohli v chráme začať s chválami. Určite sa nemohol zdržiavať pri tom zranenom či mŕtvom chlapovi. Obišiel ho a švihom hore do Jeruzalema. Ako by tento príbeh vyzeral, keby sa odohral v súčasnosti, tu, v našom prostredí? Ten levíta by bol nejaký pracovník v cirkvi, určite by to bol nejaký organista z nedalekej rímskokatolíckej farnosti. Ponáhľal by sa na omšu, tiež by spomalil a zastal pri krajnici. Chvíľu by sa pozeral na ten výjav ako z kriminovín. Má vystúpiť a pomôcť? Nie, to je riziko. Napokon veď nemá ani kurz prvej pomoci. Volať záchranku, políciu? Nie, nebude si míňať kredit z cirkevného mobilu. A potom o chvíľu má službu v nedalekom kostole, čakajú ho tam netrpezliví veriaci. A tak dupol na plyn, tak ako ten evanjelický farár pred ním a odišiel. Tretím z príbehu, ktorý videl zraneného, sme čítali, že bol Samaritán. Tento navonok nemal dôvod zasiahnuť. Vzťah medzi Samaritánmi a Židmi bol totiž veľmi napätý. Samaritáni boli potomkami kadejakých Aziatov, ktorí sa usadili v Samárii po odvlečení Izraelcov do asýrskeho zajatia. Títo prisťahovalci sa v novej vlasti pomiešali so zvyškami Židov.
uctievali Hospodina, no za posvetné považovali len Mojžišove knihy, 5 kníh Mojžišových. V očiach Židov to boli bastardi a sektári. A hľa Ježiš v tomto príbehu dáva za príklad práve takého hnusného Samaritána. Keď to Ježišovi poslucháči počuli, museli byť šokovaní a snáď aj urazení. Tento tretí okoloidúci totiž videl zraneného a zľutoval sa nad ním. Obviazal mu rany, použil pritom obvyklé prostriedky na liečenie, víno a olej. Jedným mu ranu vydezinfikoval, druhým upokojil. Samaritán bol pravdepodobne kupcom, keďže mal svoje zviera a bol známy s tamojším hostinským. Snáď tadiaľ chodieval častejšie, keďže spomína svoj návrat. Urobil, čo mohol. Pritom nedbal na vlastné nebezpečenstvo. Veď lupiči sa mohli kedykoľvek vrátiť a prepadnúť aj jeho. Nielenže opatril raneného, ale staral sa o neho aj neskôr. Dal hostinskému peniaze a slúbil doplatiť, ak by boli výdavky vyššie. Vyplnil mieru povinnej lásky, ba šiel až za svoju povinnosť. A pritom nečakal žiadnu odplatu. Ježiš týmto príbehom urobil Samaritána vzorom čistej, nezištnej pomoci. Obrátil na ruby vtedajšie predstavy o postoji k človeku v núdzi. Ukázal, že ani náboženské, ani žiadne iné rozdiely medzi ľuďmi nás nemôžu obmedziť v činení milosrdenstva. To je výzva pre nás. Človek je za každých okolností druhému človeku blížnym. Ako by tento príbeh vyzeral, keby sa odohrával v súčasnosti a tu, v našom prostredí? Našiel by sa niekto, kto by pomohol úbohej obeti lúpežného prepadnutia? Možno by tam kdesi pri kozelníku zastal nejaký obchodný cestujúci, vracajúci sa neskoro večer domov. Bol na tovar vo veľkoskladoch v Bystrici, má dodávku naplnenú tovarom a veľmi sa teší, že už bude čo nevidieť doma. A tu hľa pri ceste zazrie odstavené auto, dvere pootvárané a na krajnici leží zakrvavený chlap. Okamžite zastal, vybehol z auta a snažil sa mu pomôcť. Autolekárnička prišla vhod, zavolal na číslo 112, počkal pri zranenom až do príchodu záchrannej služby. A ešte aj oznámil príbuzným zraneného, čo sa stalo. A predstavte si, že ten, kto zastal, pri tom zranenom, že to bol jehovista a ešte navyše aj cigáň. Drahí bratia a sestry, keď si čítame tento príbeh o milosrdnom Samaritánovi, mali by sme vidieť ešte jednu postavu v tom príbehu. Nevystupuje priamo, no príbeh rozpráva. Pán Ježiš Kristus nás videl v našej núdzi a sklonil sa k nám tak, ako ten Samaritán. On sa aj dnes skláňa k nám a vidí naše trápenie. Vidí ten smútok alebo vnútornú bolesť, ktoré možno nikto iný nevidí. On nám chce a môže pomôcť v pravý čas. Neprepadajme preto zúfalstvu ani sebalútosti. Je dôležité, aby sme tak, ako v dobrých, aj v zlých časoch žili vierou v Ježiša Krista. Tak žili aj vaši predkovia tu v tejto obci alebo inde. A v tejto dôvere v nebeského záchrancu buďme pripravení pomôcť svojim blížnym v núdzi. Nech nám Pán Boh otvára oči, aby sme videli rozličné, aj skryté formy utrpenia. Nech nám dáva múdrosť, aby sme vedeli účinne pomôcť, potešiť, povzbudiť. Vôbec nezáleží na tom, kto je mojím blížnym, katolík, evanjelík, ateista. Vôbec na tom nezáleží. A Ježiš nechal túto zákonníkovú otázku nezodpovedanú. Dôležité je, komu som ja blížnym, ku komu som ochotný skloniť sa a pomôcť mu. Amen.
Bratia a sestry, spoločne teraz prosme o jednotu, za ktorú sa sám Spasiteľ v predvečer svojej smrti modlil a prosil Otca, aby sme boli jedno. Spoločne budeme odpovedať: Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane, pomáhaj všetkým, ktorí spravujú národy, aby podľa Tvojej vôle svorne uskutočňovali všeobecné dobro. Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane, zjednocuj všetkých kresťanov vo vyznamenaní jednej viery, daj, aby pred svetom jednotne svedčili o láske, ktorú si nám predstavil ako najväčšiu životnú hodnotu. Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane, daj, aby sme poznali pravé kresťanské hodnoty, prameniace zo spoločného dedičstva, ktoré sa nachádza v rôznych kresťanských spoločenstvách. Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane, požehnaj všetkých, ktorí sa usilujú prekonať každú nelásku i rozdelenie a obetujú sa za jednotu kresťanov po celom svete. Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane, daj, aby sme pamätali na to, že jednote kresťanov napomôžeme najlepšie tým, že budeme bezúhonne žiť podľa Evanília. Pane, daj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Pane Ježišu, prosíme ťa, daj, aby sme my všetci boli jasným dôkazom, že je jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, preniká všetkých a je vo všetkých, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. A teraz spoločne volajme k Pánu Bohu slovami modlitby Pánovej. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Neúvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milovaní bratia a sestry, aby sme sa utvrdili v tom všetkom spoločnom, čo sme si dnes chceli spoločne uvedomiť, príjmime aj tieto požehnania, ktoré nech nás sprevádzajú v našom živote, aby sme si dennodenne uvedomovali tú obrovskú starostlivosť Boha o nás, Jeho lásku, Jeho milosť, ktorú nám dáva, aby sme žili a boli kresťanmi nielen podľa mena, ale predovšetkým svojim životom, aby ten náš život bol čitateľným, možno môžeme povedať 5. evanjeliom pre všetkých ľudí, s ktorými sa stretávame, našimi drahými doma, v rodinách, v práci, v škole, všade tam, kde smerujú naše kroky. K tomu nech vám všetkým pomáhajú aj tieto požehnania. Pán s vami. Nech vás žehná, ochraňuje a posilňuje všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.
Teba, Pane, Tvoja vôľa nech sa stane. Príď kráľovstvo Tvoje, daj víťazstvo svoje. Tak plesám v Tebe, Pane, nech Tvoj duch na zemi vanie, vnáša lásku do sveta, milosť Tvoja presvetá. Chcem len s Tebou prežívať, lásku Tvoju v srdci mať, bedrá svoje opásať, slovo Tvoje rozsievať. Tak plesám v Tebe, Pane, že Tvoj duch na zemi vanie, vnáša lásku do sveta, milosť Tvoja presvetá. Chcem len s Tebou prebývať, lásku Tvoju v srdci mať, bedrá svoje opásať, slovo Tvoje rozsievať. Tak plesám Tebe, Pane, vďaka Ti za vykúpenie. S vierou chodím, Pane môj, dala som Ti život svoj. Ty si môj pastier, v Tebe všetko mám, čo hľadám. Novú nádej, ktorú v Teba vkladám, pravé šťastie prežívam. A moje kroky vedieš istou cestou svojou a ma chrániš od prehratých bojov. Tvoje výhry poznávam a ja som sa bránil, svoju pravdu mal a slávu v sebe budoval a brány šťastia otvárala všetko, len sám a Tvojim slovám, tým som neveril a zo zlým stále zápasil, no dnes viem, že si to najlepšie, čo mám. Ty si môj pastier, v Tebe všetko mám, čo hľadám. Novú nádej, ktorú v Teba vkladám, pravé šťastie prežívam. A moje kroky vedieš istou cestou svojou a ma chrániš od prehratých bojov. Tvoje výhry poznávam. Marian, zober ho, nech nebehá teraz. Chod za ockom a matku prestaň robiť zle. Veď už chvíľu len. Chvíľu. Chod s ním dať kde preč, lebo behá.